Plánujete si v tomto roku konečne splniť svoj sen o vlastnom novom bývaní, o nádhernom byte s výhľadom napríklad na Tatry, alebo rodinný dom, kde budete mať konečne svojho domáceho miláčika? Mám pre vás plán. Určite mi dáte za pravdu, že keď chcete postaviť kvalitný dom, nezačnete stávať od strechy, ale od pevných základov. Práve preto odporúčame všetkým našim klientom využiť našu službu Hypoplánovač, v ktorej sa klienti dozvedia na základe analýzy ich finančných možností a vlastných zdrojov, akú nehnuteľnosť ľudovo povedané majú. Na základe toho im vieme aj nájsť danú nehnuteľnosť na mieru, či to už bude rodinný dom, byt, apartmán, vieme vybrať konkrétnu lokalitu a podobne. Ak uvažujete nad kúpou nehnuteľnosti v tomto roku, budeme určite radi, ak nás oslovíte. Pokiaľ máte viac otázok, neváhajte a kontaktujte nás, alebo vás aj naďalej pozývame sledovať náš finančný blog Fintipy a realitný blog Domové líbezný.